Mali by sme šavným postiti asi tak, že cez týždeň, ponedíľok, sreda, piatnica by sme mali sa snažiť jesť stravu bez olija, to znamená samozrejme bez miasa, moloka, jajec, heja, proste živočišných všetkých výrobkoch, ani ryby by sme nemali vtedy jesť. Vівторок i četver je dovolená strava so olejom a cez víkend okrem toho je i dovolená ešte aj ryba. Keď vyjde nejaký väčší, napríklad sviaty alebo nejaký významnejší deň, tak aj sredu, piatnicu alebo ponedíľok, tak vtedy takisto sa môže jesť strava s olejom, alebo aj keď je taký väčší úplný, napríklad jak bude roždestvo Joana Krstiteľa, tak vtedy samozrejme aj ryba je dovolená, ale inakšie platí toto, čo sme povedali. Čiže varu, nie je to až také strohé. Na druhej strane máme rôzne teraz v Liti, všelijaké proste aj zo zahorodke veci, či proste zeleninu a tak, čiže v podstate by sme sa mohli posnažiť, popostiti. Máme toto jedla také, ktoré môže v zimi nie sú až také dostupné. Takže naj Hospod Boh nám dá sílu, že by sme to zvládli podľa týchto možností svojich a podľa takisto aj pravil Sviatej pravoslavnej cerkvi.